Do you wanna build a snowman? Do you wanna build a snowman? It doesn't have to be a snow. Takže čau ľudia na nové videá, váš obľúbený youtuber je naspäť, dneska z Robloxu Murder Mystery. A dneska by som chcel mať aspoň jeden win ako šerif a jeden ako murder. Ešte som to len raz hral na tomto účte, ale čo viem to, že tu je nejaký summer event a tu som sa tu pozeral minule, lebo som to hral s kamošom a tu, keď stlačíte tak tieto buttony, tak vlastne sa tu toto otvorí, tu viete ísť takto hore a tu hore na vás čaká VIP roomka, do ktorej sa nikdy nedá ísť, iba na balkón, ale tu je aj tak bazén, neviem síce na čo vám to bude, ale dobre vedieť. Takže kebyže chcete nejaký s kamošom, napríklad nejakú dobrú roomku, kde začínať, tak určite zvolte toto asi. Keď máte nejaké iné roomky alebo čo, tak dajte určite do komentárov. A ešte ideme teraz spectatiť, tu máme rovno murdera, šerifa a to tak, že murder vyhral, super. Teraz sa ide voutovať mapa. Idem voutovať. Kamo... Dobrá. Určite toto. Research Factory. Jaj, to je dobrá mapa. A keby ste nevedeli, tak určite mi dajte like a odber. Dosť mi to pomôže. Stanete sa... ja som innocent. Stanete sa mojimi vernými divakmi. Hen tam je podľa mňa murder. A inak ja som, tak kebyže neviete na tieto hry, paranoidný. Nie, som von. Ja, ako viete, som už innocent. Čau, kamo. OK. Neviem. Nie. Kamo to kto zatvoril? Keď toto je murder, to mi nehovor. My sme tu zatvorení. Ale tu sa to dá, zapnúť, neviem. Ale ešte nie. Počkaj, ja vidím oné. Už to je prechodné.
No tak ja neviem, my sme vyhrali asi. Kamo, došiel čas. Kamo na to... Neviem, kto to bol, kamo. Už si nepamätám. Lebo som mal na hlavu. Oh. Dobre, som sa nedal vyskočiť. Tak ideme do hry. Prosím, Butter alebo Cherry. Jedno sa. Keď chcete, aby som si zase zahral Murder Mystery, tak určite sem dajte like a odber pre ďalšie Murder Mystery a ja sa asi schovám tu. Kamo, neviem, či to aj vypočujete, ale vyhrali sme. OK. Kamo, ja neviem. Kamo, tu niekde není nejaký secret. To je zlatá toaleta. Ja sa idem okúpať. Tak nič. Zase ináce. Na to bude henta... Mám práve, že na to úplne najlepší skin. No super. Ja budem tu. Tak to bolo easy. Tam tuto sú rýchle hry poriadne. Chcel by som dať aspoň jeden win za nejakého šerifa. No musím dať takto, aspoň jeden win za Murdera. OK? OK? Všetci chápeme? OK. A keď ho dám, tak musíte dať vy like a odber. Takže dohoda. OK. Sice, mňa sa nikto nepýtal, ale to nevadí. A keby ste chceli, tak môžete napísať aj nápady na videá, napríklad, čo ja viem, neviem, je to jedno. Zase... Novín. Toto je dobrý secret, keby ste náhodou nevedeli, tu niekde bol. Čo ma zabilo? Aha, tento Green Bean, super. Green Bean team. Komu inak fandíte, samému alebo Jandlovi? Ja sa idem okúpať. Nevšimajte si toho psa, keď to teda počujete. A... Dobrý. Ježiši, kamo ten pes ono. Ja idem skočiť do vody. Neviem, či tu sa dá akože 3-krát plávať, neviem, či ja nie som Aquaman. Ja vidím super dobre pod vodou. Ja som SpongeBob normálne. Alebo Godzilla, aha.
Viete, ale pre môj cringe. Čakaj, aby som tu niekde oné. Dobre, končím s YouTubeom. Idem oné, do kasy. Super. Yes, victory, roja. Kamu... No, super. O, faktorka. Neviem, byť rezort dávam, alebo... Neviem. Alebo tak asi bude buď ten oný, ale tá faktorka, alebo byť rezort. Prosím, budem aspoň šerif alebo murder. Kamo, akože... Faktorka... Super. To bude podľa mňa henta. O. Čau, kamo. Čisté. Kamo zase vím. Koľko mám ja vôbec oné? Aha. Aha. Oh. Oh. Okay. Zase inos. Vaječné. To asi tak bude. Kamo, on je... Kamo... Bro. You don't care. Ja si s ňou nebudem robiť nepriateľa. Ja si ona. Ja si z neho urobím kamoša. Kamo, no tak toto nie. Hej, jo. Kamo, ne. Ne. Jaj. Ne. Ja tu chcem nejakú si grillonku. Green viňák. Demurde. Aha. GG. GG.
Jsem to odpojil, typeček. Aha. On je sám. No. OK, ideme voltovať. Aj keď hej. Kamo. Dáme poslednú hru. Keď teraz nebudem šerif alebo murder, no tak ešte jednu, dobré. No tak ešte jednu. Kamo, ja som paranoidný proste. Ja sa bojím každého, koho stretnem. Nemurdar. Ježiši. On sa zľakol. To nie je gun. On má zbraň. Ja som to vedel. Super, vždycky som v takejto póze. Kamo, jak sa netrafil? Tak to akože, no dobre, ja mám ísť Fortnite, síce tiež nemám úplne najlepší, ale nice! Posledná hra. Keď tak skúsim byť aspoň hero. OK. Tam, no. Čo dáme? Musíš dávame. Prosím, aspoň šerif tom dá. Plus. Prosím. OK, good to know. No, neviem čo, ale... Prosím. Ja som zase innocent. Ja tu zase nikomu neverím. Ten... Nepustíte ma stať to. Kamo, kto to je? On to je hentan. Kamo, však on ma nehitol. No, hitol áno, ale ako... No, super. Victory. Tak poďme ešte posledná, ale toto je fakt, že posledná hra. Prosím. Prosím, kamo. Prosím.
dám si trošku menšiu. Neviem, no. Dúfam, že aspoň ne. Prosím. Dobre, super. Vynikajúce, milujem to. Ja nie murdar, podľa mňa. Podľa mňa sú všetci murdarovia. No, super, viem. Kto to bol? Kto to bol, Lukáš? Aha. OK. Ale ja som zase nebol šerif. Tak toto je už reálne posledná hra, keď nebudem murdera alebo šerif, tak už fakt končím, lebo už ako... nepozerajte sa mi tam, lebo už to fakt nie je zabava proste. Ja furt len ono. To Morris, napíšte všetci do komentárov, že Morris is best. Prosím, Jaký šans tu by... že... Čo? Akože ja mám šancu na to byť murder. Zase menšiu. Toto je už posledná hra. Ja neviem skakať. Poď. Nice. Ja neviem skakať teraz, no dobre. Kto to zase je? Ja som to vedel. Nehač to po mne. To mám ide on po mňa. Ona ho fakt netrafila. On ide po mne. Super. Netraf ma. Ona ho fakt netrafila. Super, dohral som. Nerýchlo. Kam ja som nastriasol, reálne nie nastriasol. Yes! Kam on ide po mne? Kam ja si ho dám za frenda, reálne. Kde je? Kam ako sa voláš? Reálne dala si ma? Rekol som. Prosím. Choďte niekam, choďte. Ja nechcem. OK. Ja som sa chcel akože... nevadí, ja som sa chcel schovať takto sem, ale no už keď máte to... Nie, ona to bola hentá. Papríru. Lebo ešte nebolo. Poďme do hry už, poď. Neviem.
Konečne. Konečne, no šerif. Ja to nebudem ukázať, kamo schválne, kto je múdr. Ona je múdr. Nie, všetci sú tu múdro. Nie. Yes! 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 Keď to bola fakt posledná hra teraz. To bola teraz posledná hra, takže to by bolo pretože vedelo všetko a čus.